Kurs zázrakov, lekcia 27. Nadovšetko chcem vidieť. Dnešná myšlienka vyjadruje niečo silnejšie ako samotné odhodlanie. Dáva vízii prednosť medzi tvojimi želaniami. Môžeš pociťovať váhanie pri používaní tejto idei na základe toho, že nie si istý, či ju vyslovuješ s úplnou úprimnosťou. To nie je podstatné. Cieľom dnešných cvičení je priblížiť aspoň trochu ten čas, v ktorom táto myšlienka bude úplne pravdivá. Môže existovať silné pokušenie veriť, že si žiadaný o nejaký druh obete, keď hovoríš, že nadovšetko chceš vidieť. Ak sa cítiš nepríjemne v tomto tvrdení, dodaj: vízia nikoho nič nestojí. Ak ťa strach pred stratou stále neopúšťa, dodaj ešte: ona môže iba žehnať. Aby ti dnešná myšlienka mohla priniesť maximálny úžitok, vyžaduje si opakované opakovanie. Mala by sa používať aspoň každú polhodinu alebo častejšie, ak to bude možné. Mohol by si skúsiť každých 15 alebo 20 minút. Odporúča sa, aby si hneď po prebudení alebo krátko potom určil konkrétne opakovanie pre používanie tejto myšlienky a snažil sa ju dodržiavať počas celého dňa. Nebude to ťažké, aj keď budeš zanepráznený rozhovorom alebo niečím iným v tom čase. Aj vtedy si môžeš opakovať jednu krátku vetu, nič nerušiť. Podstatnou otázkou je to, ako často budeš na to pamätať. Ako veľmi chceš, aby dnešná myšlienka bola pravdivá. Keď udelíš odpoveď na jednu z týchto otázok, odpovieš zároveň aj na druhú. Pravdepodobne vynecháš niekoľko a možno aj veľakrát. Netráp sa tým. Ale od toho času sa snaž držať svojho harmonogramu. Ak aspoň raz v priebehu dňa pocítiš, že opakujúc dnešnú ideu si bol dokonale úprimný, môžeš si byť istý, že si ušetril viacročné úsilie. Ak naozaj budeš dávať pozornosť týmto každodenným lekciám, tak si všimneš toho efekty. Tie lekcie sú same o sebe jednoduché, nie sú ani časovo náročné, ani nejako vyžadujúce, ale to, čo je od teba vyžadované, to je danie im pozornosti. To je výber, aby lekciu spraviť a vykonávať ju tak, ako je tu povedané. Tvoje efekty sú súmerné do toho, ako sa angažuješ a vykonávaš. To, že vyslovuješ, že chceš vidieť nadovšetko, je naozaj kľúčovou myšlienkou, pretože ak vyberáš a máš v sebe intenciu a chuť, aby vidieť na hlbších úrovniach svojej existencie, to v tom momente sa otváraš na to, aby vychádzať poza celé spektrum, celé série rôznych deštrukčných, úzkostlivých fóriem vnímania, tých vyučovaných prostredníctvom pohľadu nedostatku a úzkosti. Možno dokonca spochybňuješ, či dokážeš v takýto spôsob pozerať na skutočnosť a jej zažívať. Ale ak máš len taký úmysel, to sa postupne bude v tebe otvárať a budeš vidieť viac a širšie, ako si videl doteraz. My sme najčastejšie naučení, aby sa sústreďovať na to, čo nefunguje a na efektoch nášho videnia. Chceme zmieňať okolnosti nášho života, zabúdajúc o tom, že tak naozaj len u zdroja môžeme niečo zmeniť. A zdrojom je vždy príčina toho, čo zažívame, čiže spôsob vnímania našej skutočnosti. Takže ak vyberám, aby vidieť nadovšetko, ak chcem vidieť nadovšetko, to je to jednoznačné s tým, že chcem skorigovať svoju percepciu z úzkosti na lásku, čo je hlavným posolstvom, úlohou, esenciou kurzu zázrakov. Prechod z iluzórnej úzkosti do lásky a v takýto spôsob vnímanie. Nadovšetko chcem vidieť.